Takže čaute všetci, ja som Sniper 8881 a vítam vás pri ďalšom videu po dlhom čase. Mám nový mikrofón a toto bude taká nová séria videí, v ktorom budem robiť review prosto predstavenia modov. Takže v prvom dieli máme taký malý mod, ako ste si mohli všimnúť podľa názvu a videa a hneď toho tam vzadu. Je to Nyancat a pridáva vám vlastne iba dve veci. Ukážeme si, ak sa craftia. Takže prvé to pridáva music disk s tou hudbou. Nyancat, znie to nejak takto. Čakať, ja si dám hlas. Hop, to hralo. No, dobre. A potom ešte to pridáva spawnovacie vajce samotnej tej mačky. Hop. Takto 4 torty a ryba. A máme spawn Nyancat. OK. Ukážeme si čo robí. Takže keď ju spawnete, to vyzerá nejak takto. Je to 2D oblúda. A keď na ňu nasadnete, tak môžete jazdiť. A za vami ide nádherná dúha. Počkať. To je celkom sranda. Dá sa s tým lietať, takže. To laguje to. Sorry. To. Sorry za lagy. O chvíľu budem späť. OK, som späť. Pristal som radšej na zem, lebo to dosť lagovalo. Ale prosto to funguje na tom princípe, že to nie je len pre zábavu, ale je to užitočné aj k lietaniu, tak. Dobre, laguje to, ja z toho zasadnem radšej. Mimochodom dá sa aj zabiť, skúšal som to. Shit. Dobre, bež. Tak, a teraz pristúpime k návodu, ako nainštalovať tento súprový maličký mod. Tak, hop. OK, takže som späť. A ukážeme si, ako sa tento mod dá nainštalovať. Tak v prvom rade si ho musíte stiahnuť. Potrebujete na to aj modloader, takže ak ho máte, tak je to v poriadku, ak nie, tak ho stiahnem. Počkať, na pracovnú plochu to hodím, aby sme to videli. OK. A potom ešte Nyancat mod na obidva, aj na modloader, aj na toto budete mať odkazy v popisku videa. Takže to stiahnem tiež na pracovnú. Tak. Dobre. Počkať. 8 sekúnd, 7, poď. OK. Takže to máme tuto. Teraz si dáme štart, spustiť a tam si dáme lomeno appdata. Teda percento appdata percento. Spustí nám to application date. Inak na Viste a na Windows 7 by ste tu mali mať vyhľadávanie a tam si to jednoducho naťukáte. A dáte roaming a tam máte toto. Takže Minecraft a tuto máte samotnú zložku Minecraftu, kde si dáte bin a zložku Minecraft jar otvoríte pravým tlačítkom a musíte mať WinRAR alebo WinZip a prosto to otvoríte. No. Tak. Tuto je dôležité odstrániť položku metainf. Dám normálne delete. Áno. OK, je preč. Teraz. Aha, to je na pracovné. Otvorím modloader. A tieto všetky položky pekne chytím a presuniem sem do Minecraftu. Tak. OK. Teraz
Ešte som zabudol povedať, že by ste mali mať čistý Minecraft, lebo s niektorými modmi to nemusí sedieť zrovna. Ale... OK. Teraz si otvoríte Nyanket mod. A tuto máte dve hlavné zložky. Toto si nevyčítajte, to je iba changelog a readme, to môžete odstrániť kľudne. Delete, áno, to nepotrebujeme. Takže into minecraft.jar. Otvoríte si to a toto všetko pekne chytíte. Áno. Toto všetko pekne chytíte a jednoducho to presuniete sem. Dáte áno a máte tu toto presunuté. OK. Teraz toto už nebudeme potrebovať, tak to vypneme. Toto si necháme zapnuté, dáme späť a tuto je into resources. Resources máme tuto .minecraft. Otvoríme si a presunieme to. A presunieme to tam. Dáme áno. Áno pre všetky. Tuto máte všetky tie moby. A pridal sa vám sem. Kde je svinia? Niekde tu je. Ja ju nevidím. To je cat. Nyanket, áno tu je. Počkajte, ja to skúsim otvoriť. No dobré, nejdem sa s tým hrať. Tak. To by sme mali. Teraz by ste mali mať mod nainštalovaný. Skúsim to zapnúť. Login. Blablabla. No, spustí sa. Áno, je tu stále. Počkať. Op. OK. Skúsim to. Funguje to OK. Takže teraz máte mod nainštalovaný. Ak sa vám video páčilo, tak poprosím odber, like na video. A uvidíme sa pri ďalšej ukážke módu zrejme. Zatiaľ čaute.